Dobrý deň, vitajte pri sledovaní Dobrých novín. Do štúdia som si pozvala Karola Voltemara, ktorý precestoval svet na bicykli. Dobrý deň, vítam vás v našom štúdiu. Ďakujem za pozvanie. Karol, na cestách ste strávili viac ako 3 roky, najazdili ste niekoľko tisíc kilometrov. Ako vôbec vznikla myšlienka vydať sa na cestu okolo sveta na bicykli? Tak ja som cestoval už dlhodobo. To znamená, keď som cestoval v Európe, nejaké blízke Ázii, napríklad Turecku, tak to bolo v pohode. Ale ak sa človek chce dostať trošku ďalej, tak zrazu zistí, že tie kontinenty sú aj ďalej, aj sú väčšie. A není úplne jednoduché, ako keby precestovať Južnú Ameriku za 2 týždne, za mesiac. Hej. Je tam veľa krajín, veľa tých miest, ktoré sa dajú vidieť, alebo Severnú Ameriku. Tak začal som uvažovať, že by som išiel na nejakú väčšiu cestu, možno tú Južnú Ameriku, že si zoberiem pol roka vlastne aj voľno, alebo rok a spravím si Áziu, hej. A zrazu, že dobre, ale tak človek musí kúpiť už aj nejaké vybavenie. Hej, ide na bicykli, potrebuje nejaké tášky, potrebuje nejaký bicykel, potrebuje nejaké niečo na dokumentovanie a zrazu, tak to bude veľký náklad a na jednu malú cestu na pol roka zase. No dobre, tak som začal uvažovať, že čo keď urobím možno Severnú a Južnú Ameriku naraz. A tak som nejak došiel k tomu, že asi najjednoduchšie bude urobiť rovno aspoň zo pár kontinentov, prípadne celý svet a urobiť to naraz, lebo už aj človek, keď ide na pol roka preč, tak to není tak, že človek povie niekde v práci, že a čaute, končím. Človek sa na to musí aj pripraviť, musí mať nejak vymyslené, ja neviem, za čo bude cestovať, ložiť si teda treba. A treba nejakým spôsobom premyslieť možno aj čo uvidí, mať nejakú rezervu, keď sa niečo stane. Takže nakoniec mi vyšlo najlepšie, že bude to dobre urobiť, keďže ide o celkovú zmenu životného štýlu. Nie je to len, že idem pocestovať teraz na 2 týždne Kambodžu. Tak ide o celkovú zmenu toho štýlu, tak urobiť to naraz. Hej. Takže tak som sa nejak dopracoval postupne z toho testovania na týždeň, dva mesiace, do toho, že dobre, tak poďme urobiť niečo väčšie, nejaký väčší projekt, ktorý možno má hlavu petu. A keď už sa teda má meniť ten môj životný štýl, tak ho dlhodobo ako nastaviť na to cestovanie, hej, že nebudem teraz sa stále prepínať medzi tým, chodím do práce, 3 mesiace cestujem, chodím, neviem, niekam, zase zarobím, zase pocestujem. Hej, to je trošku nepríjemné pre človeka, ktorý, hej, keď sú projekty, tak sú väčšinou nastavené na 3-5 rokov, hej, tak aj preto. Pripravovali ste sa aj nejako špeciálne, alebo absolvovali ste nejaké kurzy prežitia? To neviem, čo je kurz prežitia, nepoznám také, ale každopádne je to cesta na bicykli, prešiel som viac ako 65 tisíc kilometrov, takže tá príprava na takéto niečo je určite lepšia, ako keď človek sa dnes rozhodne, zajtra sadne na bicykel a začne bicyklovať. Aj to je cesta, samozrejme, ale za taký mesiac, dva dojdú aj tie následky tohto, že človek sa nepripravoval a človek to začne kadej, kde cítiť nohy, svaly, možno únava organizmu, presilenie. Takže áno, na nejaký takýto kvázi aj fyzický výkon je lepšie sa pripraviť. Ja som v podstate pred tou cestou mal také voľnejšie, by som povedal, 2 roky. Takže mal som dosť času nabicyklovať pred cestou. Aspoň to, čo som plus minus plánoval na tej ceste nabicyklovať. Takže to telo aspoň z tohto pohľadu bolo pripravené, čo je lepšie, lebo človek si potom aj užije tú jazdu lepšie, aj možno prejde viac, keď potrebuje na tom bicykli, alebo nie je taký unavený a netrpí to telo zdravotne. No, takže menej tých problémov na ceste samotnej som mal. Ako to bolo pred cestou s vízami? Riešili ste ich vopred alebo počas vašich ciest? Chcel som vyriešiť nejaké víza vopred, ale potom som sa dozvedel, že vlastne asi nemôžem nejaké víza veľmi vopred vyriešiť, hej, lebo sú tam nejaké limity, že vám nedajú víza do krajiny, kde idete o 9 mesiacov alebo tak. Takže nakoniec som si možno vyriešil na krajiny po Irán, som mal nejak tie víza vyriešené. A potom vlastne už to bolo takéto riešenie na ceste, čo mi aj dosť skomplikovalo a ako keby tú cestu v zmysle, že človek musí niekde čakať na víza, trvá to 10 dní, no tak
sa nemôžem pohnúť a oni na to, aby mi dali tie víza, mi zoberú pas. Takže ja sa ani nemôžem pohybovať po tej krajine len s nejakým lístočkom. Väčšinou, čo je akože potvrdenie o tom, že mi zobrali na ambasádu pas a teraz žiadny nemám, ale keď vás kontrolujú v cudzej krajine bez pasu policajti, tak si myslia, že Boh vie, kto ste. Takže nebolo to také úplne jednoduché potom na tej ceste tie víza vybaviť. No. Túto cestu ste už, alebo dobrodružstvo ste už začali v Európe. Mali ste už vopred naplánované trasy, kam pôjdete? No, takú približnú trasu som mal samozrejme. Približná bola preto, lebo vlastne tie plány sa menia na tej ceste. To človek každý vie. Takže netreba sa veľmi upínať na ten plán. Treba mať nejaké, že asi tade to pôjdem. Je to hlavne na tom bicyklikovi ročným obdobiam. Ono není dobre, keď bicykel ide v metri snehu. Takže treba sa pozerať na to, že či tam bude jar, leto, jesen, zima. V zime si zvoliť možno nejaké také južnejšie alebo teda teplejšie destinácie, kde aj v tej zime sa dá v príjemných 20 stupňoch napríklad bicyklovať, alebo je to v tropoch, nejakých tropických oblastiach. Takže asi podľa toho som si vyberal tú trasu, ale ona sa menila. Napríklad aj kvôli tomu, že mi nedali niekde víza, alebo musel som niekam odletieť, aby som si tie víza kúpil. Poviem príklad, v Číne to bola taká historka, že som tam kvôli vízam musel nechať všetko vybavenie, aj bicykel totálne neznámej osoby, všetko, čo som mal. A vlastne musel som odletieť na mesiac do Nepálu, aby som vlastne dostal nové víza, alebo mi platili tie, čo som si kúpil, tak som musel mesiac byť mimo Číny. Ale samozrejme, letenky sú drahé, keď človek prevláčuje celú batožinu bicykel, tak to je od 200-300-400 eur viac niekedy, keď mám zobrať všetko. No. Takže tak som si bez tých vecí mohol kúpiť nejakú lacnú letenku do toho Nepálu. Tam som mesiac turistiku robil, Basecamp pod Annapurnou a potom som sa vrátil do Číny. Na tom mieste, kde som si u cudzích ľudí, totálne, ktorých som nikdy nevidel, zložil veci, tam boli. A vlastne som pokračoval. Takže to mení napríklad plány. Alebo možno nejaké zranenie, alebo niečo také. Keď už sme pri tých zraneniach, tak práve v tom Iráne sa vám stalo zranenie. Čo to bolo? Čo sa stalo? A vôbec bolo ľahké sa dohovoriť s týmito ľuďmi? No, ono to bolo viac akože takých zdravotných issues na tej ceste. Najväčšia bola vlastne nehoda v Iráne. Tam na mňa padla vlečka traktora kvôli tomu, že neviem, nebezpečne. Jazdil, zabrzdil, nejak nemal pripnutú tú vlečku k tomu traktoru nejakým bezpečnostným upinakom a zrazu som videl tú vlečku nado mnou, padla a vlastne niečo ma zachránilo. Myslím, že som skončil medzi zemou, tými bicyklovými rajdami a tým traktorom, ktorý pomaly stláčal tú batožinu. Potom došlo nejakých 40 ľudí, 30, pozdvihli to, oni to neudržali, akože by zdvihli traktor. Oni to len trošku pozdvihli, ja som sa mohol ako keby vyšupnúť, oni vyťahli bicykel a nejak to potom padlo na zem, hej. Takže bola taká nejaká... Našťastie nebola plná, takže asi to nebolo úplne, ale bolo to veľmi nebezpečné. Mal som z toho narazené rebra, narazenú nohu, že som vlastne najbližších 2-3 tisíc kilometrov vlastne odbicykloval len s jednou nohou a tú druhú som mal ako na tom bicykli, ale nemohol som s ním nejak tlačiť, hýbať ani nič, ale on je zase dobré, keď v pohybe je tá noha. Lebo najhoršie je vlastne sedieť a čakať. Čiže mnohokrát to bolo aj o tom seba prekonávaní? Tak bolo, hej, no. Ešte taký ďalších, taká zaujímavá vec. V Strednej Amerike som mal zase horúčku dengue, hej, tak tam 2 týždne si nepamätám poriadne, len som niekde ležal nejak záhmlene. Našťastie som mal vtedy voľno od bicykla, ale vlastne stávajú sa také rôzne veci na tých cestách. Dostali ste sa v týchto kritických situáciách aj do nemocnice? Bol som v nemocnici aj v Iráne napríklad. Tam to bola nejaká malá polná dedinská nemocnica, takže ono to tam nebolo moc na úrovni, takže radšej som si potom zaplatil hotel, lebo to je to jak u nás v nemocnici napríklad. A nie je to úplne pohodlné, hej. Takže áno, ale problém je sa tam dorozumieť napríklad. Nie všade vedia anglicky, napríklad v Číne som bol u zubára, tam majú síce privátnych zubárov, ale tiež nevedia anglicky. Takže som len v podstate ukázal, čo asi potrebujem, ma bolel zub.
tak mi tam robili na trikrát vlastne nejakú operáciu zubu. Zažili ste v Ázii niečo také príjemné, čo vykompenzovalo ten Irán? Ale Irán bol celkovo príjemný, len tá nehoda a vlastne keď neviete chodiť a musíte dealovať s tou byrokraciou, lebo vlastne hej, nahlásiť nehodu, ísť na súd, potom riešiť tie víza a išiel som do Turkmenistanu a dostal som tam akože víza až po 10 dňoch čakania a vy nemôžete chodiť, takže je to také komplikovanejšie. Ale v Ázii určite je super. Tá Čína je veľmi zaujímavá krajina napríklad na to, že je to krajina, kde všetko funguje trošku inak ako u nás. Aj juhovýchodná Ázia je veľmi príjemná. Indonézia, hej, sú tam rôzne ostrovy, je v džungli. Je tam Sumatra napríklad, taký ostrov, tak, kde je v podstate väčšina ostrova džungla. Hej. Takže človek je zrazu medzi sopkami, džunglou, bicykluje tam. Je to zaujímavé, nie je tam žiadna civilizácia taká, ako ju poznáme tu. Sú tam len také nejaké malé rybárske dedinky. Takže je tam veľa zaujímavých krajín. Turecko je super. No a potom sú krajiny, kde je tá byrokracia trošku taká veľká, jak ten Turkmenistan. Hej, to bola tiež ďalšia veľmi nebezpečná krajina, čo sa týka tej dopravnej situácie, čo ja ako cyklista vnímam, lebo sa bojím trošku ten život, keď mi tam jazdia. Napríklad na nejakej nespevnenej ceste veľmi rýchlo tie autá v protismere a podobné niečo. Ako ste to riešili, tieto situácie? Tak, človek to nemá jak vyriešiť, no tak prežiť to. Ja už nezmením tú krajinu, ja môžem si to len užiť a tie úseky, ktoré sú, vždy je to tak, že sú pekné miesta, tie si človek užije, potom sú také tie opustené miesta, tie sú úplne super, v horách alebo tak. No a potom sú nejaké časti, ktoré nie sú úplne príjemné, tie treba prejsť alebo sa im vyhnúť. A mať teda v tom pláne preštudované trošku, kam idem, čo tam hrozí, hej, napríklad. A vyhnúť sa to. Tieto krajiny sú samozrejme špecifické aj ich miestnou kuchyňou. Ako ste riešili stravu na týchto cestách? Tak ono je to vždy veľmi špecifické. Hej, v Ázii oni sú zvyknutí jesť na ulici. To znamená, tam sú tie čínske také, alebo azijské rôzne pouličné občerstvenia, bistra, alebo aj také stánky, kde sa jednoducho človek vystravuje, proste nájde to tam všade, lebo miestni tam chodia jesť. Málo si akože, alebo možno menej si varia doma, lebo fakt všade v tých mestách, uliciach vidí človek plno ľudí vonku jesť. Takže tam je výborná kuchyňa, hlavne juhovýchodná Ázia, ale bola zaujímavá aj tá Čína, alebo India, Nepal. No a potom, keď som bol napríklad v Austrálii, kde nebolo vo veľa častiach nič, hlavne v strede Austrálie, tak tam človek musí mať nabalené niečo v taškách so sebou, no a buď je ovocie, niečo si kúpi v obchode, alebo si uvarí niečo rýchle, napríklad cestoviny, navaričí a tak. Samozrejme, vždy cestou sú nejaké možnosti reštaurácie, občerstvenia alebo obchody, kde sa dajú tieto zásoby dokúpiť, takže, alebo sa tam dá priamo nájsť. To nie je problém. Takže väčšinou to bol mix všetkého. Hej. Niečo v batôžku, niečo som si občas spravil, aby som mal aj teplé. A potom v tej Ázii to bolo super, že sa dalo jesť vonku vlastne. Takmer všade aj to lacné. Hlavne tam sa to neoplatí ani. Na druhej strane, potom ste pokračovali do Austrálie. Bola Austrália o čosi drahšia? No bola. Napríklad tam je to veľmi rozdielne, aj podľa toho, v akom štáte alebo meste je človek, či je uprostred bušu, kde je vzácna voda, tak tam na benzínke, keď som bol, voda išla aj do 9 eur za fľašu. Hej, čo si tu nevieme predstaviť. Ale potom zase v tom supermarkete sa to dalo za to euro 2 fľašu kúpiť. Ale tam není veľa tej pitnej vody z vodovodu, jak sme zvyknutí u nás. Hej. Tam celkovo je málo vody vo veľa častiach Austrálie. No a potom tým pádom človek si musí aj fakt ísť tak akože nižšie s tým štandardom a kúpiť si niečo rozvážne v tých potravinách, lebo bol som tam v podstate 3 mesiace, a 2 mesiace a pol Zéland, tam mi napríklad kvôli tej nehode
už ten budget nevyšiel, som tam chcel byť pôvodne 3 a 2 alebo dokopy 6 mesiacov, tak nakoniec som tam bol 4,5 alebo 5 mesiacov v týchto krajinách. Takže tam je to fakt také citlivé, hej, keď človek dojde z lačnejšej Európy a zrazu ceny sú. Takže musím ísť aj opatrenie. Ale bolo to určite zážitok a Austrália je možno špecifická tým, že sú tam nejakí obyvateľia v zmysle živočíšnej ríše nebezpečnejší, takže veľmi rýchlo som si musel začať dávať pozor, kde si idem večer lahnúť, aby som ráno nenašiel škorpióna alebo hada pri sebe, hej, takže toto som si tam radšej dával pozor, keď som videl, keď aké zrazené hady a pavúky. Aj napriek tomu, že ste si dávali v tej Austrálii pozor, stalo sa vám niečo také, že ste sa zobudili vedľa nejakého hada alebo škorpióna? No, to bol prvý deň, čo som tak kempoval outdoor, tak som ráno vstával vlastne, mal som škorpióna pri hlave, tak odtedy som už vždy stával stán, aspoň s tou ochrannou sieťkou, lebo a ešte som si veľmi dobre dával pozor, že kde. Hej, lebo ja som akože si myslel, že to je len v nejakých takých častiach Austrálie, ale on to všade tam. Tieto pavúčiky a hadiky a tak ďalej. Takže. Ktoré miesta sú v Austrálii také výnimočné alebo špecifické a mali by ich ľudia navštíviť? Tak za mňa určite ten búš, hej, to je v podstate priestor, kde nenájdete okrem občas nejaké benzínky nič. Väčšinou tie benzínové pumpy sú od seba 100, 200, 300 kilometrov, takže si môžete užiť prázdnotu. Potom tie rôzne pobrežia ponúkajú veľa takých rôznych pekných zálivov, hlavne Gold Coast, čo ide od Sydney smerom na sever, alebo potom je tam veľká Great Ocean Road, čo je v podstate na juhu Austrálie. Tá je určite veľmi pekná. Mne tam nevyšlo počasie akurát, keď som tam bol. Tam sú rôzne také prírodné pamiatky, ale určite aj pre cyklistu je to veľký zážitok tam to prebicyklovať a ísť. A bol som aj v Perte, to znamená, ja som to prešiel krížom a tam bolo veľmi veľa pekných prírodných tiež zálivov, aj pamiatok alebo takých tých ukazov, hej. Kam smerovali vaše cesty ďalej? Ja som sa vrátil späť do Ázie, lebo tá Ázia je naozaj veľká. To znamená, na to, aby som ju ja mohol na tom bicykli precestovať, som tam strávil 23 mesiacov, hej. Takže vrátil som sa do Ázie, som si kúpil vlastne letenku do Pekingu. A z Pekingu som vlastne prebicykloval až do Kuala Lumpuru. Takmer k Bali v podstate. Išiel som až do Indonézie a vrátil som sa do Kuala Lumpuru, odkiaľ som zase letel do Indonézie kvôli vízam. Pridávali sa k vám počas cesty aj ďalší ľudia, s ktorými možno udržujete kontakty do dnešného dňa? Áno, pridával sa ku mne jeden rakúsky cyklista, priateľka ma občas došla pozrieť, aj sme bicyklovali spolu a stretal som aj množstvo náhodných kvázi cykloturistov alebo aj takých tých cestovateľov. Ale tie kontakty už tak pomenej, skôr sa sledujeme alebo máme na seba kontakty, ale až tak nepíšeme. Napríklad občas s tým chalanom z Rakúska som v kontakte, ale nie veľmi často. Akože by sme teraz chodili niekam na ďalšie tripy, lebo každý máme nejaký ten svoj život. Ale určite sme zažili na tej ceste zo pár mesiacov zážitkov aj spoločnej cesty, ale je to aj lepšie, keď človek ide s niekým, niekde len sám. Je to aj bezpečnejšie, môže zdieľať ten zážitok s niekým a je to taký iný druh cestovania, teda je to ako keby niečo iné, keď ide človek solo a ide, keď ide vo dvojici, hej. Môže sa o tom rozprávať, čo prežíva, alebo tak má nejaké nové ideas, kam by sme mohli ísť. Čiže ak sa niekto rozhodne cestovať, mal by ísť určite s nejakým partnerom, aby to bolo ľahšie, jednoduchšie? Ak chce, aby to bolo jednoduchšie, ľahšie a možno aj lacnejšie, tak je to lepšie s partnerom. Ale zase aj solo zážitok ako cestovateľský je určite jedinečný a je to niečo iné. Takže je iné cestovať s partiou a ísť si užiť, neviem, Tajsko ostrovy. Je iné cestovať s ako couple alebo dvaja
kamaráti alebo nejaká úzka skupina ľudí, traja, hej, ľudia. A potom je niečo úplne iné ako solo cestovanie, si myslím. A potom je úplne niečo iné, je, že človek ide robiť do nejakej krajiny a potom tam niečo pocestuje. Hej, to je že úplne ďalší typ zážitku, kde ten človek, čo tam už napríklad pracuje, si myslím, že ešte hlbšie sa dostane do tej kultúry a už úplne pozná tú krajinu z toho fungovania. Vaše cesty zaviedli aj do Ameriky. Ako sa mení Amerika zo severu na juh? Sú tam obrovské rozdiely. Amerika sa mení podľa mňa skôr podľa tých oblastí, že či ste na vidieku, či sú to tie také farmárske oblasti, alebo sú to tie veľké mesta, alebo sú to tie, poznáte San Francisco, také tie technické mesta, kde sídlia tie všetky veľké firmy svetové. Takže od toho sa mení vlastne aj ten rast tej Ameriky. A keď hovoríme akože Severnú Ameriku, USA, Kanada, myslím. Takže ono je to podľa toho skôr tam. A keď hovoríme o celej Amerike, že Severná, Južná, no tak smerom na juh väčšinou, Stredná Amerika, Južná Amerika, to chudobne, ale to závisí tiež od tých lokálnych podmienok. Ale to neznamená, že tie krajiny sú horšie, ale skôr možno v niektorých tá kriminalita je taká vyššia. Hej. Ale to závisí skôr nie ani od tej ekonomickej situácie, ale od toho, že tam je nejaký obchod s drogami, sú tam silné antidrogové zákony a to podporujú aj tie miestne kartely a tam vzniká okolo toho nejaká kriminalita, či už malá, že vás chcú okradnúť. Napríklad mne sa stalo, že v Bogote ma prepadli za bieleho dňa na ulici. Snažili sa ma okradnúť. O tašku, v ktorej nevedeli, čo mám, bol tam foťák, ale nevedeli, že čo je v tej taške, takže skúsili, stačí zle odbočiť vedľa hlavnej cesty do bočnej uličky a už má človek problém, takže fakt treba chodiť bez vecí v niektorých častiach kraje ako sveta, že všetko nechať na hoteli zamknuté a potom sa ísť pozrieť, ale $5 do vrecka a tak. A tváriť sa, že nemá človek veľa. No a, ale to nesúvisí ani tak s tou chudobou, skôr s tým, že je tam nejaká kriminalita okolo iných činností. Zažili ste teda kriminalitu, rôzne pozitívne, negatívne veci na cestách, spoznali ste množstvo ľudí, ich národ, kultúru. Menia takéto cesty človeku pohľad na svet a možno aj na vlastný život a jeho priority? No určite každý človek si myslím, že keď vykúkne z tej svojej malej škatulky, hej, napríklad keby som bol človek, čo nikde nebol, tak mám asi iný pohľad na svet ako človek, čo neviem, precestoval 80 krajín. Takže áno, mení to pohľad. Či dobre alebo zlé, možno aj niekomu v tej bublinke, že sa nepozerá ďalej ako za svoj pozemok, dobre. Cíti sa komfortne. Možno človek, ktorý precestuje viac krajín, má kritickejší pohľad na svet, kritickejší pohľad na seba. A neviem paušalizovať, potom sa ani nedá paušalizovať, lebo aj to učenie u človeka je veľmi individuálne. Každý si z toho zoberie to svoje. Ale ja viem, že po tej ceste, že svet je rôznorodý, je plný rozdielov a aj by sme si mali vážiť, že čo možno máme, ale máme sa aj čo veľa učiť ako túto ľudia od tých ľudí vo svete, lebo hej, sú krajiny, ktoré sú pohostinnejšie, sú krajiny, kde ľudia sú možno viac bezprostrední, hej, alebo sú takí možno priateľskejší voči iným národom. Hej, takže vždy sa je určite čo učiť a ja si myslím, že každý by mal cestovať, aby videl tú pluralitu, tú rôznorodosť, rozmanitosť toho sveta. Hej? Že veci nie sú jednoducho čierno-biele. Sú farebné a je veľa rôznych národov, pohľadov a spôsobov, ako sa to dá robiť a naučiť sa z tých, jak to nefunguje a robiť to tak, ako to funguje možno a majú sa ľudia dobré a sú šťastní. Hej? Ktoré krajiny boli tie priateľskejšie a určite by sa ich oplatilo navštíviť? Nedá sa asi úplne paušalizovať, lebo napríklad ja som chcel ísť do Sýrie, to je taký môj, že už veľmi dlho som sa chystal do Sýrie a keď sme došli k tým hraniciam Sýrie, ono vtedy v roku 2013 začala tá vojna, teraz skončila,
neviem, či úplne skončila, lebo však vždy sú tam nejaké. Takže tam som si napríklad, aj keď som mal naplánovanú cestu, tak som si to musel odpustiť, jednoducho nebudem riskovať teraz, že niečo sa mi tam stane. A vtedy tam vlastne prepukla nejaká kríza, tak tam na tých hraniciach už bolo veľa ľudí, ktorí utekali pred tou vojnou. Hej, do Turecka, do tých okolitých krajín, sme boli zhodou okolností v Turecku. A aj tak to tam bolo všetko v poriadku, že v tom Turecku som sa nebal, ale do tej Sýrie by som nešiel, lebo vtedy tam bol konflikt. Takže ono si to vždy treba tak aj naplánovať, aby v tej krajine neprebiehali nejaké, hej, teraz napríklad vo Venezuele nejaká humanitárna kríza, takže zase to nie je dobre možno tam ísť a hovoriť, že vo Venezuele je zle. No to tak nefunguje. No keď je niekde humanitárna kríza, vojna, alebo je tam nejaký despotický režim, tak to má veľký vplyv na to, jak sa človek tam cíti, že? A čo by som sa možno, ako cestovateľ by som sa vrátil všade. Len, kde by som sa vrátil radšej? No možno do takých krajín, kde to je bezpečnejšie, kde sa človek cíti v pohode, alebo je to niečo iné ako tá Čína, hej. Tak do Číny by som sa určite vrátil rád. Ten Nový Zeland som si nestihol celý pozrieť, ako by som chcel vtedy, napríklad Severný ostrov som ani nebol, takže tam určite by som sa vrátil. Určite do Iránu, tým, že som mal tú nehodu, tak by som sa chcel ešte vrátiť, takže tam nemusím riešiť papierovačky a problémy, ale skôr si to užiť a pozrieť si Perzepolis alebo nejaké zaujímavé miesta. A ja mám napríklad obľúbené destinácie, do ktorých sa vraciam. Často to je hlavne juhovýchodná Ázia, a ako Tajsko alebo vlastne Indonézia, som bol viackrát, alebo Turecko. No a potom určite by som sa chcel vrátiť aj do Južnej Ameriky, ale lebo tam som nemal úplne v poriadku bicykel, takže som si to nemohol užiť, ako by som chcel, takže tam určite veľa krajín by som sa vrátil. A čo by som možno menej cestoval, čo som sa necítil dobre, je Brazília. Hej. Tam som sa necítil úplne najbezpečnejšie. Ale to je tým, že som možno musel byť vo veľkom meste, kde tá dlhšie som musel byť v nejakom veľkom meste, čakať na letenku. Takže možno som videla nejaké veci, čo som ako bežný turista nevidí. Hej. Hrozilo vám aj nebezpečenstvo v iných krajinách? Takže ti hrozí nejaké nebezpečenstvo. Ono, ja hovorím, treba si preštudovať, že kde to je. Veľmi nebezpečné bolo pohraničie Mexiko-Guatemala, severná Guatemala. Tam sa napríklad po 6. hodine v meste strieľalo. Na ulici. Prestrelky nejakých drogových gangov a my sme boli zrovna v tom meste. Takže jediné riešenie je zobrať si nejaký hotel, zamknúť sa tam a vlastne už asi nevychádza, alebo neskúšať to nejak, lebo človek zase stretne nesprávnych ľudí. Takže a Južná Guatemala už, alebo tá stredná, tam už to bolo bezpečnejšie, tam už sa také veci nediali. Ale vyslovene tá pohraničná oblasť, Mexiko-Guatemala, kde práve tie gengy operujú a pašujú a je to tam aj cítiť, lebo tam hliadkujú cez deň zase vojenské GP v plnej a je to tam také nejaké, že asi nebezpečné. Takže sú oblasti, hej. Takže tá Guatemala to je taký príklad. Keď už sa rozprávame o nebezpečenstve, tak mnoho žien sa rozhodne cestovať v dnešných dňoch a cestujú mnohokrát sami. Uh-huh. Je to v takýchto prípadoch pre ne nebezpečné? Pre každého solo cestovateľa, ja myslím, že vždy nebezpečnejšie cestovať solo, lebo aj keď predstavte si, hej, situácia, idem na bicykle alebo aj bez bicykla, šmyknem sa, vyvrtnem si členok, spadnem z bicykla, poraním sa, môžem vykrvácať, napríklad mám otvorené nejaké krvácanie. Som v krajine, kde nefunguje telefón, lebo som v horách, není tam žiadny signál. Nemám mi kto zavolať záchranku a ešte keď náhodou niekoho stretnem, ale môžem byť aj v takej odlahovej oblasti, že najbližšia dedinka je 40 km, tak mi naozaj nemá kto a ako pomôcť. Takže ono vždy je lepšie cesta dvojke a keď ste žena, možno ako nemyslím si, že ženy trpia špecificky vyšším nebezpečenstvom, ale sú zraniteľnejšie v zmysle nejakého napadnutia alebo prepadnutia. Možno si trúfnú aj nejakí ľudia, takže určite som videl veľa žien cestovateľiek, nie na bicykli, ale bez bicykla. Ale skôr by som to
na ich mieste robil, takže si preštudujem, že či tam sú nejaké rizika v rámci toho solo cestovania a potom sa rozhodol, že ako absolvujem tú destináciu. Není to nejaká, že paušalizovať, že žena sama nemôže cestovať. Ak sa niekto rozhodne pokračovať o vašich šľapajach, na čo by sa mal zamerať, na čo by si mal dať pozor, čomu by sa mal vyhnúť? Tak ja som stretol aj rôznych cykloturistov na tej ceste okolo sveta a vlastne čo som videl ako taký najväčší problém, že buď sa preceňovali, že teda mysleli si, že ten bicykel je just another, teda nejaký ďalší dopravný prostriedok, že sadnete na bus, na loď, trajekt, prepravíte sa, ale on nie je. Takže určite prípravu nejakú, hej, aby človek nepodliehal nejakým únavám, zraneniam, zdravotným nejakým rizikám, keď na bicykli. A ak by niekto cestoval, tak potom vybavenie. Hej. Ja som napríklad už v tej Južnej Amerike nemal dobrý bicykel, ja som si ho mal kúpiť tej Severnej úplne na novo. A potom vlastne som ho tam musel nechať, lebo sa tak pokazil, že som si to za neužil, ale ani to nebolo veľmi dobre zjazdovať z vysokých kopcov 3000, neviem, 50 km zjazd na nejakom bicykli, ktorý viem, že není úplne v poriadku. Prednú vidu mi zozváral nejaký chlapík v Kolumbii a neviem, či to vydrží vlastne celý ten nápor. Takže určite to vybavenie a potom hlavne mať v podstate aj nejaký ten plán a poriadne si to užiť, hej, že vedieť, kam idem, lebo stretol som aj cyklistov, ktorí napríklad išli do nejakých krajín, kde viem, že má za 2 mesiace, za mesiac začať snežiť a oni tam išli na bicykli. Hej. Ja som kupoval akurát letenku, aby som sa dostal niekam do Indie na juh a stretnem niekoho, kto ide práve na sever a možno si to chcel užiť, ale zase inak by som išiel možno autobusom. Takže tak, no a ináč nič, určite skôr myslieť na to, nie vyslovene chodiť po stopách iných, ale rozmýšľať, že čo ja chcem vidieť, čo ma zaujíma a myslieť trošku pritom na seba. Ďakujem vám, že ste prijali pozvanie do nášho štúdia. Ďakujem. A vám ďakujem, že ste sledovali Dobré noviny. Dovidenia.